Vilma ma presvedčila, že by som ti nemala dávať kopačky. Určite to bola Vilma? Áno. Zrak mám ešte v poriadku. No ale utvrdila som sa v tom, že rozchod bol správny krok. Môj pacient hýbe rukou. Tak to ti teda gratulujem. Ty sa netešíš? Ale áno. Vlastne nie. Ten pocit z kopačiek od teba mi to nejako prebíja. Si riaditeľom tejto nemocnice, mal by si sa tešiť. Potrebuješ dobrú a spoľahlivú lekárku. A ja som znova dobrá a spoľahlivá doktorka bez emócií, ktoré by ma pri výkone môjho povolania vyrušovali. Takže vlastne rozchod bol správny krok aj pre teba. Ešte máš niečo na srdci? Vlastne nie. Čau. Čau. Počkaj, čo presne ti Vilma hovorila? Že si výnimočný chlap a že by som na teba nemala kašľať. Čau.